Nazdar priatelia, dneska máme piatok a mali by sme mať info o chudnutí, tak som pribral kilo a na oslavu tejto záležitosti ideme s mojou drahou na koláčik a na kávičku. Tak. Tak, spapali sme koláčik, vypili kávičku, strávili sme spoločný čas s mojou drahou. Čo môže byť lepšie na zdravie ako láska a takéto porozumenie spoločné? Myslím, že už nič. A týmto sa s vami lúčim a čaute.